To je naše heslo. Ideme znova. A teraz babka prestane rozprávať, dáme si znamenia, ide. Môžeš zaspávať, totiž to vieš to oko už, víš, jak... A teraz ty. A teraz ty. Teraz. Ja budeš rozprávať. Upovedz babke, že akú. Dnes má Alex 1 mesiac. Teraz je 16. septembra, že miláčik, 16. septembra sa narodil 16. augusta. Dnes máš 1 mesiačik, no? Ukážeš nám jeden? Ukáž nám prstíček. Ukáž nám jeden prstíček. Tento jeden jediný prstíček. Takto ja som starý. No? A my zaspávame, že? Povieme rozprávočku povieme. Áno. Povieme mu rozprávočku. Áho, ty ideš plačkať. Mama, ja chcem spať. Áno. Nechaj ho spinkať. Dovidenia. Teraz zaspia. Ahoj. Miláčik. Láska moja. Povedz ahoj do kamery. Ahoj. Ty vieš svoje, že? Ja takto dám kameru. Ahoj. Dobrú noc. Ahoj. Ahoj.